Anka, no vieš čo, no nestihnám ísť na obec s tebou, no nehnevkaj sa. No mám príslužbu na Senove, nemáme sestry, vieš? Bože, vedia sa tu. No a zase s tou trúbou, doktorkou, s tou mladou. Koľko má diplom, pol roka? A ide ma tu cvičiť? Však ja viem viac než ona. Pani Biela, nech sa páči, brúško, poďte. No ja viem, že ste tu skoro odčená, ale buďte rada, že máte termín. Poprosím vás, takto mi buďte, ostaňte a vy zapisujte. Hepar, píšte si. 20. Točník máte vonku, však pani? Nie. A, tak to sú kamienočky potom, no. Oho. Vypíšte. Prepáčte, mi horí prstiček. Opačne aj sonom tam zmatám Olarius, Langus, Dangus. Bývate bežne taká modrá? Ja? Nadýchnite sa kľudne. Na pravý bok môžete, mi sa páči. Abo na ľavý. Nie na pravý proti. Ja, abo na ľavý, nechajte sa na ľavú. Dobre. Srdiečko, pozrieme, keď ste už tu. Aha, počúvajte, ako biedáme hlasnejšie. Dorytmujete, AB, tam cítim. To je rada. Na tú párky spravíte. Vy chcete, to sa smiete. Dobre, počkajte si na výsledok. No, áno, vonku bude výsledoček, pani. Choďte si, ja vám zakričím.